Španielský kráľ Juan Carlos oznámil abdikáciu. Na tróne ho vystrieda jeho syn, korunný princ Felipe. Panovník odchádza, pretože chce prenechať monarchiu novej, mladšej generácii. 76-ročný monarcha stál na čele krajiny takmer 40 rokov. Dlhé roky patril medzi najobľúbenejších panovníkov v Európe. Svojím odchodom chce Juan Carlos I pomôcť obnoviť monarchiu a dať priestor novej generácii, ktorú stelesňuje jeho syn, 46-ročný korunný princ Felipe. Chcem pre Španielsko len to najlepšie. Venoval som mu celý svoj život, pracoval som a slúžil, ako som len najlepšie vedel. Môj syn Felipe, dedič koruny, stelesňuje stabilitu, ktorá je znakom monarchie. Podľa Juana Carlosa je princ Felipe pripravený viesť krajinu. Španielský premiér Mariano Rajoy povedal, že rozhodnutie kráľa prišlo v najlepšej možnej chvíli. Na dnes zvolal mimoriadne zasadnutie vlády, pretože pre abdikáciu musí parlament schváliť príslušný zákon. Korunovácia nového panovníka by sa mohla uskutočniť už v júni. Španielov rozhodnutie kráľa prekvapilo, dalo sa však očakávať. Panovníka posledné roky trápia zdravotné problémy, pre ktoré podstúpil niekoľko operácií. Myslím si, že princ bude dobrým kráľom, pretože je dobre pripravený. Snáď najlepšie v celej Európe. Je to škoda. Neviem, čo sa deje so Španielskom, ale nepáči sa mi to. 76-ročný španielský kráľ vládne v krajine od roku 1975. Označujú ho za obnoviteľa španielskej demokracie, pretože nastúpil na trón po rokoch Frankovej diktatúry. Spočiatku bol jedným z najobľúbenejších panovníkov v Európe. Dôveru Španielov postupne stratil pre korupčnú aféru jeho dcéry a zaťa. Sám Juan Carlos čelil kritike verejnosti v roku 2012 potom, keď v čase finančnej krízy lovil slony počas drahej dovolenky v africkej Botswane. Pozitívny odkaz však zanechal španielský rod Bourbonovcov napríklad na Slovensku. Španielská kráľovská pokladnica napomohla rozvoju kúpeľov vo Vyšných Ružbachoch potom, keď si ich majiteľ Ján Zamojský vzal v roku 1928 za manželku Izabelu de Bourbon, netier vtedajšieho španielského kráľa. Vďaka jej venu kúpele prekvitali a po Izabele je pomenovaný aj jeden zo 14 prameňov. Matúš Dávid, RTVS.